Dobrý deň, volám sa Simona Machiniaková a som študentkou na gymnáziu Jana Chalúbku v Brezne. Počas svojho štúdia som pracovala na niekoľkých vedeckých projektoch. Týkali sa chémie a biológie a dokonca boli ocenené nomináciou na medzinárodné podujatia, ako napríklad Encento de Jóvenes Investigadores v španielskej Salamanke v roku 2011, alebo novšia nominácia na Genius Olympiad 2013 v americkom Oswegu. Momentálne sa ale venujem projektu s názvom Monitoring znečistenia horného toku rieky Hron. S týmto projektom som sa zapojila do súťaže zameranej na vedu a techniku, určenému pre dievčatá stredných škôl z Čiech a Slovenska a umiestnila som sa medzi 5 najlepších finálových projektov. Práve skvalitnenie projektu mi môže pomôcť k ešte lepším výsledkom, a to vďaka finančným prostriedkom z vášho fondu. Zakúpenie potrebných meracích prístrojov, ako napríklad spektrofotometer, mi spresní výsledky meraní a skvalitní moju prácu. Dúfam, že som vás zaujala a podporíte môj talent.